Čaute u mojho ďalšieho videa. Toto video bude aj s mojim bratom. Ani potom. Pozdrav. Čaute. No, bol som na Tarikempe a teraz pôjdeme na Slovensko, ale sme ešte v Prahe ubytovaní a môj brat si kúpil tento Pokémon, túto Pokémon krabičku akoby. Aďo. Mystery box. No. Snažím sa odbaliť to. To je jedno. Bum. Tak to má viac balíkov na sebe. To nie je to tu. To už odbal. Sa to podľa mňa tu nadajde. To je jak? No, s tým. Tak. Aha, tak. Sú tu balíčky. A tu... Ukáž do videa. Takže niečo také tu bolo. A ešte sú tu balíčky. A diamantová karta ku tomu. Taká tu. Máme tu 4 balíčky celkom. Aďo, môžeme ich všetky odbaliť? Počkaj, ja si to. Dobre. A mama, keď tam bola káľka, ďalšie balíčky. Rozdelím to na 2 a 2. Aďo, rozdelím to na 2 a 2, dobre? Ideš ty prvý otvárať? Ty. Uvidíme. A je náľaz do obidva si rozbalíme jeden. No, takže toto nič. A ideme. Také energy vodné. Taký tu Trénera mám. Nejaký Archaludon. Tu je taký Budev. Tu je Pinsir. Tu je Pupi. Heatran. Pupi Tau. Tu mám Gratax. Tu mám Eevee. Ty máš Eevee? What? Tréner Carmine. Toto neviem, čo je. Festival Growth. Festival Glow. Pokémon Regigigas. Seking. Tento Pokémon vyzerá dosť cool. Volá sa Houndoom. Toto neviem prečítať, to je bars dlhé. Je to nejaká trenérka. Duskull sa volá. To je dobrá karta. A čo však to je? Počkaj. Maximum Bell. To je jaká karta? Ty vole, to je fialová. Profesor. To je profesor. Raelu. Nejaký. Ty vole. Ukážeš? To je vylepšený Eevee.
Volá sa Sylveon. To je diamantová karta. To mal môj brat v balíčku. To je oh my god. To skáďal máš také dobré karty, Aďo? To je hot. Tu mám znak. To sú akože... Aďo si daj do balíčku tie dve karty. Toto tu ma začne. Hej, daj si tie Toto zácne. dve? Hej, toto dve si daj do balíčku. Dali sme tie dve zácne karty do balíčku. Ale tu mám toto tu na. Lidi, ešte tu je tá diamantová karta, ale pekná je. A dajú ešte takú zabalenú do balíčka. Dajú zabalenú. Mám ju tu voliť? Ne, nemusíš. Dajú do balíčka. Tak je v balíčku. No, do krabičky. No. Také veľa kariet. Ale vy, keď ma začnú na 100%. Takže toto nič. Ho. Basic Energy. To je to zelené. To je vylepšená, táto tusová volá sa nejak Notovo. Teraz Rescue Board. Trenérka Lacej. Profesorka Sadais. Profesorka Sadais Vitality. Tu poznáte, tu je takáto. Mám tu Golden. Trenérka Brain. Mám tu Golden. Počkaj, ja ti to podvížem. Ostatná tu je Apin. Tu mám Joden. 110, Aďo. Tu je. Volá sa Ty máš toto vylepšené, neviem či. Black Beltis Training. Hondour. Great Tax. Do School. Profesor do Raju. Energy. How No to iba ukáž. Hot. Horúci. Ciao. Hot. Ciaomine. Nevyšli teraz z toho balíčka celkom dobré karty, tieto. Ty máš podľa mňa oveľa lepšie karty, Aďo. Ja mám také. Jak ty, ja som celkom spokojný. A ešte, aby to nebolo málo, Aďo si daj do
kopky, tie karty. Dobre, dobre. Ono sa aj keď začne pridať. Aha, ešte to potom rozdelíme. To začnem do chlabičky. Zatiaľ. A to takú nahávku. To som si zabudol. Dobre. Toto môžem vyhodiť? Áno. Počkaj. Aj to je balíčky. Balíčky. Aj to tu karty jade, ne? Áno. A ešte ja ti dám. Tu poď. A ešte toto čálky. Toto najnič. To sú. A ešte v tom balíčku je taká námič. to je balíček. To necháme balíčku asi. Áno. A ešte aby nebolo málo. A daj, tamto nemáme používať. Ktoré? Tu na, aj tamto. Toto chceš? Áno, daj. To sú, čo to je? Je to Toto dáme tiež na bok. A dajme tie karty na bok. tu má zober všetky moje. Dajme ich na bok tam. Áno. Aby nebolo málo. Aďo, ja som ti v tom obchode hovoril, že až o týždeň, ale Tu mám týždeň na pre teba na narodky. Áno, to teraz tu robíme dole. Môžeme. Takže ja som kúpil môjmu bratovi na narodeniny Pokémon Ale balíček, teraz to nemám. ale narodeniny má až o týždeň. Ale to je jedno. Daj, ja si to rozbalím. Ja to mám na Aj. Mám to odbaliť? To je. Takže je tu. Aďoha plagát. Ako taká hla. Taká. Je tu aj plagát, taký tu. A ešte také. Tak, tu sú také plavidla tej hle. No to je jedno. Tej hla. Toto dajme na bok. Ako tej hla. Ale však tam máš karty. Áno, tu nás tu začnú. A môžeme toto... Počkaj, ukážem. No takže takýto balíček máme. Pokémon kariet. Môžem to ukázať? Tu koľko veľa. Stalo to 20 €. Aďo. Taká tu karta tam je na začiatku balíčka. Tu sú toto energy. Questy. OK. Máš toto energy. Tu je napríklad aj minca. Ukážem do videa. Daj. Máme tu Elektra. Zas energy. Tohto. Raichu! Pikachu vylepšený. Pikachu! Pointen. Môžem toto zbaliť? Mincu si dám tu. Zas energy. Táto. Tento Pokémon je vylepšený v tento.
trenérka. Toto. Energy. Toto zas. Bum. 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 Co na také skolo? Bum. Same to tu na. Rajču. Ďalší A z toho tu balíka môžeme meniť. Tu veľa máme takých istých, Aďo. Môžeme vymeniť. Toto je Samé energie tu sú. Zás samé energie. tu je to tá istá. Tu Môžeme vymeniť. Aďo, môžeme meniť. Ja musím meniť. Môžeme meniť toto tu karty, Aďo. Aj to. Máme rovnaké. Ale tu si môžeme zahľadiť hru. No tu je si dá čo nič. Ako zahľadíme si potom hru. Ok. To je taká hra. Dajte odber A. Odber A. Like. Vidíme sa u